Levoča sa po roku opäť zapojila do hlasovania známeho obchodného reťazca s cieľom vysúťažiť si výstavbu relaxačno-oddychového centra nazvaného Čistinka Lidl. Vedenie je vzhľadom na súčasné výsledky alebo stav hlasovania to vníma veľmi pozitívne. Sme hrdí na to, ako Levočania spolu držia a spolu hlasujú a ako si získanie tohto projektu zobrali za svoje. A to nasadenie občianskej spoločnosti, občianskeho sektoru, ale aj rôznych inštitúcií v meste. Do hlasovania sa zapojili nielen jednotlivci, ale aj celé organizácie či firmy vyhlasovaním rôznych motivačných súťaží. Je úplne úžasné, že vlastne sa zapájajú všetci, každý chce prispieť svojou troškou, takže kozmetické salóny, procedúry, máme rôzne pobyty v cenách, máme elektroniku, bluetooth slúchadlá, harddisky, máme naozaj z každého rožko troška, dnes máme hecovačku o prehliadku servisného kotla, keďže sa nám ochladilo, je to úplne úžasná cena, že nielen tí podnikatelia, ale aj súkromníci, takže naozaj veľká vďaka. Naozaj sa do toho veľmi zapájajú školy, rôzni zamestnávateľia, nemocnica. Zapojili sa všetky oddelenia, čiže najväčšie oddelenia, psychiatria, takisto na neurologii, chirurgickom oddelení, na internom oddelení, radiológovia. Ja som bola milo prekvapená, že aj tie menšie oddelenia, ktoré majú 20 zamestnancov, a naše oddelenie takisto, takmer všetci hlasujeme. Bola ponúknutá nejaká tá motivácia pre zamestnancov, že najlepšie oddelenie bude môcť zrealizovať si rekondičný deň vo veľmi krásnych zrekonštruovaných priestoroch Levočskej priehrady, čiže Žabia cesta. By som chcela poďakovať veľmi pekne aj vedeniu nemocnice, pánu riaditeľovi Lešundákovi a pani námestničke Byčanovskej. Obidvaja to veľmi rýchlo podporili. Pomohlo to aj, že sme zmobilizovali aj tie krompachy a kežmarok nemocnice. Súťažami s hodnotnými cenami motivuje svojich obyvateľov, no nie len ich, aj samotné mesto. My sme naozaj z pozície vedenia mesta urobili všetko preto, aby tento projekt sme získali a aby sme motivovali a mobilizovali občiansku spoločnosť v meste. Máme tu vyhodnotenie prvej súťaže o tablet, ktorý venovalo mesto Levoča. Tak poďme si to teda vyhodnotiť. Ja by som povedal na úvod, že do našej súťaže sa zapojilo 197 ľudí. Pri hlasovaní pomáhajú Levoči aj samosprávy a obyvateľia susedných i vzdialenejších miest, či už je to Spišská Nová Ves, Spišské Podhradie, Svit, Lipany, Spišský Hrov a mnohé ďalšie obce prakticky celého východného Slovenska, dokonca hlasujú aj rodáci žijúci v hlavnom meste či jeho okolí. Poslovali sme samozrejme aj okolité samosprávy, ktoré takisto nám veľmi výrazne pomáhajú, čiže v získaní tohto projektu, čo takisto veľmi pozitívne hodnotím, veď nakoniec v minulosti Levoča takisto pomohla týmto samosprávam v rôznych podobných typoch akcií. Jediným silným súperom Levoče v tomto súboji sa ukazuje byť už len mesto Bernolákovo, ktoré malo v prvých dvoch týždňoch navrch, no kde si uprostred hlasovania sa poradie oboch miest vymenilo. My sa veľmi tešíme z toho, že sa nám podarilo zvýšiť náskok nad Bernolákovom. Všetci vieme, že Bernolákovo je naozaj čestný súper a netreba naozaj nič podceňovať. Netreba sa ešte tešiť z výhry, netreba stagnovať. Práve naopak, treba nám ešte viac zabrať, pretože sledujeme nejaké stránky a vieme o nejakej stratégie Bernolákova. Pri pohľade do štatistiky verejne prístupnej na webe obchodného reťazca v sekcii súťaž to podľa priebežného hodnotenia vyzerá pre Levoču veľmi sľubne, no čaká na záverečný týždeň, kedy sa tieto výsledky už nebudú zobrazovať. Ten posledný týždeň hlasovanie bude zahmlené, výsledky hlasovania, takže ja si myslím naozaj, že je potrebné urobiť si poriadny nadskok a potom si možno Levočania dokázali, že sú schopní aj 2000 aj 3000 hlasov denne udržať si ten štandard a potom byť v takom pokoji, aby sme to naozaj v pohode ten posledný týždeň zvládli a dali to. Pripomenieme len, že v prípade víťazstva v tejto hlasovacej súťaži bude relaxačno-oddychové centrum vybudované v areáli Šišplácu pod Hradbami hneď za niekdajším detským rajom, čím by pomohlo výrazne zrevitalizovať toto prostredie. Preto vy, ktorí hlasujete, nezabudnite tak urobiť každý deň a pomôcť s hlasovaním môžete aj svojim rodinným príslušníkom či známym.